Aj počas tohto ročného októbra organizuje medzinárodná sieť Fair Network mnohonárodný projekt Akčné týždne Fair. Konajú sa za účelom boja proti rasizmu a diskriminácii a pre podporu tolerancie. Do aktivity pod názvom Futbal proti rasizmu sa tohto roku zapojila aj Holíčská základná škola na Bernolákovej ulici. Workshop, ktorý sa konal 18. októbra, pripravilo Rómske advokačné a výskumné stredisko Skalica v spolupráci s mestom Holíč. Deti z 5. a prišli do Kultúrneho svetového centra, do priestorov galérie a prišli v podstate na workshop, o ktorom sme si povedali, čo znamená tolerancia, čo znamená rovnosť, čo znamená rasizmus, diskriminácia. A následne na to teda deti vyjadrili svoj postoj práve k týmto témam namalovaním obrázkov. Čo ty konkrétne kreslíš? Tolerancia, že aj keď má niekto inú farbu pleti, že nemusí odsudzovať toho, kto má znovu inú farbu pleti ako ten druhý. Takže ty si kreslíš túto fotbalistov, máte byť fotbalisti? Hej. Smiley a smiech, aby sa nebyli na ihrisku. Čo si si vybral akú tému? Vybral srdce a také proste, no, také... Jak duha, ale je to, že keď sú tam aj tmavšie farby, tak niekomu sa to možno nelúbi s tými tmavšími farbami a niekomu zas áno. A tie srdiečka, ktoré vystupujú možno spoza hlavy toho brankára, čo znamenajú? Že majú byť k sebe hodné a nemajú sa faulovať navzájom. No ja tady kreslím smajlíka, ktorý má medailu, zlatú medailu. Tady palec nahoru. A loptu. Já jsem nakreslil smajlíka, vlastně, který je symbol radosti vlastně. Čo si ty stvárnil na tomto tvojom výkrese? Já jsem stvárnil smajlíka, který vypadá divně, ale že máme uchovat úctu a k tým, a je jedno, ako vyzerajú. Všetky obrázky, ktoré deti namaľovali, si verejnosť môže prezrieť do nedele 23. októbra v priestoroch galérie v Kultúrno-osvetovom centre na Holíčskom zámku. Organizátori chcú v podobných aktivitách pokračovať. Na budúci rok plánujú usporiadať nielen workshopy, ale aj futbalový turnaj detí základných škôl Holíča a Skalice.